dosiahli dvaja doktori Ladislav Parman a Jan Kotrňa, Štefan Siláky, Ešňov sa, Julian Kalmán, Jan Kobeňa. Priatelia, ideme odozdávať pohár. Dušan Titel a Igor Žovčák. A samozrejme aj pani Dor Plantenga. Poprosíme v tejto chvíli pani generálnu riaditeľku spoločnosti Heineken Slovensko, aby šampiónom odovzdala šék pre víťaza Tornú Extraligy na 75 000 eur. Priatelia, veľký potles! Dáme našu jednu, ktorá nás prevádzala celú sezónu, okej? Ticho, ticho! Všetci sme sa pripravili, ja osobne. Počkaj, Juno, Chalani, ticho! Hlavné námestie musí stichnúť. Ticho, prosím vás. Ticho. Ďakujem, ďakujem. A ideme všetci. V Bratislave všetkým známe! Bratislave všetkým známe! Že Bela si hrania!